Obchodné centrum Sawgrass Mills nie je len o nákupu, ale aj o príjemnom posedení. Toto je reštaurácia, alebo taká kaviarnička, alebo také by som povedal francúzske Paul sa to volá po anglicky. No a pozrite, aké nám tu dali. Už sme zjedli. Také dobre bolo. Veľmi dobre. Také dobre bolo. Natočí. Vynikajúce zaujímavé. A ja som sa spamätal v pol ceste, tak ešte takéto vidíte. Takže samozrejme, jednak nákupy sú dobré, ale jednak aj... A toto máme teraz mesárošovcov. Takže mesárošovci pozdravujú do Čech a na Slovensko z Floridy, z Sawgrass Mills, z posedenia z reštaurácie. Ahojte.